Trasania, pozdravujem vás spred obchodného centra, kde sme započali našu mikulášskú jazdu za dodržania všetkých opatrení a nariadení. Aspoň takouto formou trošku v rámci našej mestskej časti potešiť všetky dobré deti. A pre tie zlé je tu s nami okrem Mikuláša a jeho pomocníka Aniela aj čert. Takže tie deti, ktoré neboli dobré, dúfam, že sa polepšia a tie dobré dostanú sladkú odmenu od Mikuláša. Takže vidíme sa v ulici. Takže neviem, či viete, ale ja pochádzam až z Turecka a tam som zachránil dve deti tým, že som na okno položil veľké zlato pre ich ocka, aby ich zachránil, a preto kladieme si na okna darčeky pre vás, ale len pre dobré deti, dobre? Takže nezabudnite, počúvame ocka mamku, upratujeme si izbu, ako sa dá, dobre? Umývame si topánky a zuby, dobre? A zuby každý deň, topánky len niekedy, dobre? Ahojte! See.